Nachádzame sa v Ostopoviciach pri Brne a urobili sme si ukážku ďalšieho pôdneho profilu v konvenčnom systéme hospodárenia, to znamená vysoká intenzita kyprenia plus nejaká vyššia aplikácia priemyselných hnojív. A dnes by sme si chceli teda ukázať, aký je rozdiel medzi pôdou, ktorá aktívne žije alebo sa regeneruje v režime regeneratívneho a ktorá vlastne bohužiaľ podlieha degradačnému procesu. Zadefinované podľa pôdnych bonitovaných map, BPEčky, černozem na spraši. Situácia je trošku iná, žiadna černozem, je to skôr už len hnedozem. Situácia z hľadiska štruktúry a hospodárenia s organikou a toho pôdneho profilu je dosť negatívna v tom, že je vidieť intenzívne spracovávanie zhruba na hĺbku 25 cm, kde zostáva všetká organická hmota. Pôdny profil sa neprehlbuje, to znamená, že fyziologicky využiteľný profil pre porasty je veľmi plytký, iba 25 cm, čo je najnáchylnejšia zóna. A takisto až na ojedinelé prejavy makropórov po dažďovkách je tento profil veľmi neštruktúrny, bez nejakej stabilnej štruktúry a skôr je tam teda vidieť rozplavenú štruktúru, ktorá je vlastne znakom toho, že v tejto pôde je slabá biologická aktivita. Urobíme si malú skúšku toho, do akej miery je tento profil štruktúrny a je vidieť, že vlastne prvá zóna utuženia momentálne konkrétne na tomto profile, to znamená tam, kde ešte sa dostane aj vzduch, bez problémov na tejto pôde, je v hĺbke zhruba 8 cm a potom nastane už silné utuženie, do ktorého je potom už problém sa dostať aj s nožom a radikálne sa mení situácia z pohľadu pôdnych agregátov. Sú rozplavené, už nie sú ani drobivé a cez takéto pôdne agregáty má problém zasakovať voda, aj má problém sa dostať koreňový systém. A táto situácia na tomto profile je zhruba od hĺbky 8 cm až po úroveň podorničného utuženia, ktoré je v hĺbke 25 cm. Takže tu už môžeme vidieť ostrohranné agregáty, ochudobnené organicky stabilné látky, ojedinelé prekorenenie, ktoré v tomto prípade je možné vidieť, že tá repka, ktorá tu bola na jeseň siatá, gro koreňového systému je zhruba do 15 cm a potom už len ojedinele, kde je por po dažďovke, sa vyvíja koreňový systém hlbšie. Takže tento porast v podstate je pestovaný na, nechcem povedať, že hydropónii, ale na veľmi plitkom koreňovom, teda fyziologicky využiteľnom horizonte, ktorý limituje samozrejme jeho výnos a hlavne hospodárenie s vodou na tejto pôde. Nevhodná štruktúra tohto profilu, napriek tomu, že bol mechanicky kyprený, ale keďže je tu slabá biologická aktivita, tak tá pôda sa rozplavuje. To znamená, že po jesennej orbe v 20 cm sú takéto obrovské hrudy, pretože táto pôda nemá vodostálosť agregátov, ktorú zabezpečuje pôdna mikrobiota. Takže je to potom vidieť aj na vývoji koreňového systému repky, že pokiaľ vznikne nejaká prasklina, koreň ide hlbšie, ale gro toho koreňového systému je do 15 cm, kde už potom vlastne plitko korení, zalomí sa. V prípade, že sa odčerpá voda, nastáva situácia, toto sú také hrudy, ktoré sa nechcú ani rozpadnúť. Takže toto je situácia, ktorá je bohužiaľ problémom na väčšine poľnohospodárskych pôd v Českej republike. Napriek pracnému, náročnému, energeticky aj čo sa týka spotreby pohonných hmot mechanickému kypreniu, keď prídu zrážky a nie je tá pôda vodostála alebo nemá vodostále agregáty, tak sa opäť deštruuje a celý zbytok vegetačného obdobia rastliny a aj konkrétny pozemok má problém hospodárenia s vodou a čerpania živín. Až v prípade, že sa teda v pôde vytvoria praskliny odčerpaním vody, tak až vtedy sa môže koreňový systém posunúť smerom do hĺbky. A toto je konkrétne vlastne akurát tá zóna, kde sa rozdeľuje, kde bola základná príprava pôdy a predsejbová, ktorá zostala ako tak štruktúrna, lebo sa tam dostal vzduch a kde bola prasklina.
ale na tomto konkrétnom profile je to bez prechodového horizontu. To znamená, že hospodárenie s organickými látkami v tej hornej zóne zostáva, neposúvajú sa a pôda sa neoživuje smerom do hĺbky, neobnovuje sa a eróziou sa stráca. Urobíme si malý pokus v tom, ako je to s vápnikom. Sice tieto pôdy sú definované ako alkalické, aj teda vo väčšine prípadov to majú z hľadiska vzniku týchto pôd, ale veľakrát si myslíme, že tým, že pôdu vápnime, tak zabezpečujeme zlepšenie štruktúry pôdy, čo nie je úplne pravda, pretože automaticky pre všetky tie breberušky, ktoré žijú v pôde, teda hlavne pôdny mikrobióm typu baktérie a prvoky, meníme radikálne pH, ktoré vlastne potom oni nedokážu eliminovať alebo prežiť a ich zabíjame. Ale vo väčšine pôd, a je myslím si možné, že dobre vidieť aj tu, dochádza častokrát k preplavovaniu a konkrétne na tomto pozemku je vidieť, že vlastne v hĺbke od 30 do 50 cm je relatívne silná vrstva vyzdrážaného vápenca, alebo teda vápnika, uhličitanu vápenatého, niečo podobné ako v domácnostiach, keď máte vodný kameň. Takže v tomto prípade na takýchto pôdach samozrejme vápniť netreba ani na iných, pretože príroda vybavila rastliny a ich koreňový systém schopnosťou v blízkosti koreňa, preto aby mohli krmiť baktérie a huby v pôde, si meniť pH pôdy. Takže aktívne si rastliny svoje pH pôdy v blízkosti koreňa menia, aby vyživovali partnerské baktérie a huby. A nie je úlohou človeka, aby zásadným spôsobom sa snažil zmeniť pH pôdy, ktoré je dané genetikou tej pôdy, to znamená, z akých hornín tá pôda vznikla a v jakej lokalite sa nachádza.